Letná turistická sezóna je v plnom prúde. Na jednej strane pozitívne konštatovanie, no na strane druhej z pohľadu polície ide o obdobie, v ktorom viac ako inokedy apelujú na vodičov na obozretnosť, tolerantnosť a najmä na trpezlivosť na cestách. Ak dovolíte, spomeniem štatistiky z minulého roku. Ide o štatistiku letnej turistickej sezóny za rok 2020 v okrese Martin. Došlo minulý rok 35 dopravným nehodám. Z toho 6 osôb bolo ťažko zranených, 22 osôb bolo ľahko zranených a došlo žiaľ aj k jednému úmrtiu. Zo štatistik ďalej vyplynulo, že počas minulého leta dochádzalo k dopravným nehodám predovšetkým v pondelok do poludnia a v piatok popoludní. Samozrejme, tedy je najväčšia frekvencia. V letnej turistickej sezóne je to ale diskutabilné, záleží od okresu, od toho, aký okres má turistické centra. Samozrejme, my sa budeme aj tento rok zameriavať na letné turistické centra, akým je Trusalová, odbočka na Šutovský vodopád, samozrejme všetky naše doliny, ako je Gaderská, Jasenská, Valčianská dolina, obce, akými sú Diviaky, Drážkovce, Malý Čepčín. Čo býva najčastejšou príčinou týchto nehôd práve počas turistickej sezóny? Nedodržiavanie povinností vodiča a ostatných účastníkov cestnej premávky, nedodržiavanie rýchlosti, jazda pod vplyvom návykových látok. Nedodržiavanie samozrejme vzdialenosti medzi vozidlami. Môže to byť práve aj možno tá horúčava, kedy sú ľudia naozaj omámení a možno nedodržiavajú ten pitný režim? Áno, určite. Preto sme robili dnes aj tú preventívnu akciu. Napríklad sa nám stalo v praxi nedávno, že vodič pod vplyvom dehydratácie odbočil do iného jazdného pruhu. Okrem toho, aby vodiči v horúčavách nezabúdali na dostatočný prísun tekutín a na zvýšenie obozretnosti, polícia upozorňuje aj na ďalší dôležitý prvok, na zodpovednosť aj pri vystupovaní z auta. Vždy je totiž na mieste otočiť sa za seba a ubezpečiť sa, či na zadnom sedadle nesedí spiace dieťa alebo domáci miláčik. Dnešná uponáhľaná doba žiaľ nahráva ľudskej zábudlivosti, ktorá môže mať fatálne následky.